Vo štvrtok 18. septembra si študenti všetkých senických stredných škôl zmerali sily v rôznych športových disciplínach. Podujatie Pome Senica, ktoré pripravil študentský parlament mesta Senica, malo za cieľ nielen povzbudiť mladých k pohybu, ale aj prepojiť študentov navzájom. Momentálne organizujeme Pome Senica. Cieľ je vlastne podporiť tú priateľskú rivalitu na školách, alebo teda medzi školami respektíve, a aby deti boli motivované k tomu športovať. Plus vlastne im poukázať na to, že máme v Senici možnosti na športovanie a taktiež aj kluby ako volejbalový, futbalový alebo aj florbalový. Hrá sa teda volejbal, to je teda zmiešaný, chlapci aj dievčatá, potom teda florbal, to je čisto len pre dievčatá a potom taktiež futbal, čisto len pre chlapcov. Zúčastnené školy sú vlastne všetky stredné školy v Senici, a to teda Soška, gymnázium, súkromná stredná odborná škola podnikania a obchodná akadémia. Hrá sa vlastne v mestskej športovej hale a vlastne na umelej tráve na štadióne v Senici. Študenti si počas celého dňa užili nielen šport, ale aj zábavu, pričom nechýbala zdravá rivalita a súťaživosť. Dobre, než som v škole, čiže to mi stačí. Ako ten prvý zápas bol taký, že som nebola moc nadšená, ale potom už bolo lepšie. Došli ste vyhrať? To sme vedeli, že nevyhrajeme, lebo obchodná akadémia je vo florbale veľmi dobrá, ale som rada ako s výsledkami, aké máme. Najviac sa mi páči, že asi najviac prehrávame zatiaľ. Hodnotím ho zatiaľ kladne. Čo sa týka športu, máš pocit, že u mladých šport prevláda, alebo práve naopak? Práve naopak u niektorých väčšinou. Podľa mňa by to malo byť naopak. A ty si ako na tom so športom? Sem tam si zašportujem, ale tak už som to tiež trochu obmedzil. Tak zatiaľ je to super. Zatiaľ sme hrali síce iba jeden set, ale vyhrali sme ho a je to v pohode zatiaľ. Čo sa týka športu u mladých ľudí, vnímaš, že chcú športovať alebo nechcú športovať? Určite chcú, je to tu aj vidieť. A ty ako si na tom so športom? Tak ja sa venujem šport dosť. No, florbal hrám, za to sa nám moc nedarí. A ty ako si na tom so športom? No ja som kedysi športovala, ale už som sa tomu nejak, mňa to prestalo baviť, tak už sa tomu moc nevenujem. Ale chcela by si sa vrátiť? Chcela. Víťazom putovného pohára sa nakoniec stala obchodná akadémia, ktorá zvíťazila vo volejbale aj florbale.